Pekný deň prajeme. Nachádzame sa na Slovakia Ringu v hoteli Ring, respektíve v areáli výcvikového strediska Driving Academy. Ideme na poslednú jazdu. V najvyššej rýchlosti okolo 43 km za hodinu sa snažíme zvládnuť nepredvídateľný podpor. Tie ruky musia byť naozaj veľmi promptné a včas na promptné, to je tvoje slovičko. Profesorsky presné dočasovanie, kedy a koľko na to pracujem. Ups. Vyzerá ako Rally 1000 jazier. Pekne to vyzeralo naozaj. Ďakujeme, veľmi pekné. Poďme s Hondou. Škoda, že ste to nevedeli z iného pohľadu, ale z tohto pohľadu a z tohto pohľadu To bolo výborné. poprosím asistentku, aby sa skonštatovala túto jazdu. Počkaj, v červených rukavičkách to musím komentovať. Aký sme červené rukavičky? Škoda, tá prvá fáza bola výborná. Bolo to výborné. Chlapík v impreze. Ale tie ruky naozaj Beriem si ho. iba na prvú fázu, druhú poslúchla. Čo rozprávať, ty? Ľubíme vás. Nevadí, on to príde, naozaj netreba stoviť dostávaný, lebo tie ruky máš naozaj veľmi rýchle, len treba vnívať všetky tie pohyby toho auta. Už nie. Áno. My sme len čakali, s čím prídu oni z lesa. Všetci sú preč. Všetci sú preč! Končíme. Čiže prajeme ešte jeden príjemný deň, nádhernú nedeľu, o to krajší sobotu, lebo Nedeľu. pondelok vôbec sa nám neľúbi. Pozdravujeme. Kývame všetci. Ako sa povie po maďarsky? Jonát Podkivánok. Do zobačenia. Po polsky. Náďon Podkivánok vám tešik prajem.